skutočný profesionál. Toto je policajný zásah! Pozná svojho nadriadeného. Dokonalo. Pozrite sa na mňa, čo vyzerám ako nejaký mafia. Ale Balažíková. Alebo... že by nie. Ty hovado, to čo máš za zovlečené, Maroško? Je toto možné? Ale aké kozy si si urobil? Profesionáli versus Mavstory. Na Silvestra o 20. na Pluske.